Čaute ľudia, dneska budeme točiť video o Bed Wars. Ideme hrať proste Bed Wars, dáme si Bed Wars akože. Dáme si Bed Wars, dáme si také 3-4 hry. Zahráme si a skúsime to akože vyhrať, takže čau. Takže môžeme ísť na to. Takže Bed Wars 1.21. IP adresu vám dám dole do popisu, keď na to nezabudnem. Takže ideme kde sú najviac ľudí, tu ideme na Doubles. Tak, tým dáme, aký tým dáme? Dáme tým... Kde tak, Ústus, ideme za ním za Ústusom. Ešte bude taký slaboch, kamo. Prečo nemám skin, kamo? Teraz som mal skin, kamo. Dobre, to je jedno. No, ideme riešiť, ideme na to. Už preskačeme, kým začne tá hra, akože ja v parkoure nie som dobrý. Takže vidíme, no. Jaj, takže mohli by ste dať dovtedy, kým preskačem tento parkour, mohli by ste dať like a odber. Veľmi mi s tým pomôžete. Chcel by som dotiahnuť 100 odberateľov, už iba 50, keď dobre rátam, mám 55 odberateľov, keď dobre viem. A ešte len 45 odberateľov, keď dobre rátam. Neviem teraz. Dobre, tak ideme na to, s kým budem. Počkaj, má skin? Nie má skin, dúfam, že bude dobrý. Myslím, že už AFK, kamo, od ma nasrobli. Kamo. Neideme na stred, proste neriešime, ideme na stred niečo. Dáme head. Ideme hneď nasúpim, že to urobiť, to je vedľa nás, modrí sú vedľa nás. Ideme na modrých. Čo? No, dobré. Ideme na modrých, takže dúfam, že to ničím postielku. A oni už na nás, to už to je úplne jedno. Jajaj. Som ho zobral. Nie. To vidí. Mám, že ten teammate zvládne. Strašne dlho. Teammate. Bacha. No tak to sme. No tak to sme dohrali akože. Kamo. Prvý vedro za mňa som mŕtvý, kamo. To nie je možné. Už to nie je možné, kamo. Prvý bedro zahráme a už som mŕtvý, kamo. Aj postel nám nič a to nie je možné, kamo. Ideme na nenač, to zase, kamo, ten taký tým, kde mohli, vieš čo, ja nejdem ani na žiadny tým, uvidíme, aký tým to dá, ste random. Môžeme dať teammate, tak nebudem sám, kamo, akože. Že sám teraz nechcem byť. Takže uvidíme. Skade idem ja. Počkajme, mimo z toho parkouru. Príti. To je jedno. Kúkam, či nejaký bude. Dobre, idem, nakoniec zmením plán. David? Však David je slovenské meno. Kde? Davidko. Počkaj, ja mu napíšem, asi kde dá sa. Tak, nič, tak budem proti vidieť, budem mať zelený. Ó, kukos. Ja som takého chcel kamo, ktorý má skin. Čau. To bude dobrý kamo bez tak. Najlepší kamo. Čo, ty budeš najlepší, čo? Kamo, čo robíš? Ty sa... Hej, dobré. Počkaj, ja si tu odložím, ja si vždycky odložím tu. Kto je rúžový? Rúžový by sme akože mohli dať. Už som myslel, že už padnem, kamo. Proste, že moja smrť, kamo. Kamo, poď, raz, 2, 3, 4, poď, ideme na to, hoši! Oni nechcú si na to zadávať. Ja vlastne nemajú. No a toto neviem, či skočím, kamaráti. No tak toto som už nevyšlo. Asi ma videl typek. Ja neviem, ja mám bloky, kámo, čo mám robiť? A ma videl. On má jak železné už hneď, kámo. Možné, kámo. Poď.
už aj on má železné, kámo. Čo mám, kámo, železné hneď. Ja si im šetriť tiež, kámo, že. Ja som buchol do mikrofónu, pardon, keď ste to počuli. Pardon. Dúfam, že dáte všetci odber a like. A tu mám ešte, kámo. No ešte 3 musím. Poď, ešte posledné 2, poď. Raz. Teraz. Posledný, poď. Poď, dávaj. No konečne. Ja sa ako zbojím o tú posteľ, ale ja sa nebojím ničoho, takže ja idem na nich. Tentokrát oni sú asi nie sú. Ultimate je dobrý, kámo. Dúfam, že je tam. By som mohol dať. Ja to nemám, asi nemajú posteľ. Kámo, ja ani neviem, jak sa to stalo. Dobre, to je jedno. Ale dal som ulti, akože dobrá. Pokiaľ že Zoty tam teraz dáva na čo a pôjde na nás teraz, si to viem predstaviť. Jaj, kámo, dúfam, že dáme to. Ešte 2 iron, daj do goldy. Ešte jeden, poď. Ide na nás, kámo, ide na nás. Hej, ty typek. Retard. Ja na teba môžem čubať, kámo, ty si neschopný, kámo, teammate. Ty si vážne neschopný, kámo. A pôjdem pomôcť, ja to mám lidi. Idem na ňo, kámo, ideme na ňo, kámo, ja to mám lidi, proste. To je neschopný teammate, proste, to musíš pochopiť. Daj, tak on nám ničíš aj toto, kámo. Kámo, však stávaj tak, aby som mal však už. Nič, proste, ideme na ňo. Kde je? Proste zabij ho, proste, to je. Pokiaľ sa zoberiem, tak. Zoberiem za tie jabky. Vidím, že si ho zabil, tak teraz je čas ísť na modrý, neviem, či chcem ísť, kam modrý vyzerajú strašne seky. Čo ťa... Ja to si môj... Kamo, ja som sa strašne zlákol, kam. To hajzla tam. Ja som sa strašne zlákol, že toto je ťa zabil, kamo. Ale dobre, vidím, že... Dobre, to je jedno. Musíme ísť za nich. Musíme ísť za nich, kamo. Inak to nepôjde. Ja neviem, či ich zabijem, kamo. Tam sú 2, ja. Bol by som rád, keby... Teammateovi to... Vieš čo, oni majú extrémne dobré veci, ja ani čubem, kamo. Počkaj, kamo, ja tu budem tu grindiť. Zlaté jabka sa hodia vždycky. Líti do líti. A teraz keby som teammatea zhodil. Budem svinia, zhodím teammatea. Nie, to nerobím, kamo. Nie, to nevážne. Dobre, je čas ísť späť. Líti tu, som spadol, kamo. Čakaj, modrý. Modrý nič. Nejdu na nás, takže... Ale sa na čo si vrnú, kamo, ja to budem bolo. Počkaj, to môžem ti zhodiť. Hej, tu. Kamo, však. Čo som... Kde mám gepli? No, som sa zdal. Kamo, počkaj. Kamo, však ja ti chcem hodiť gep... Ty mimozemšťan, kamo. Tak všimnutý, kamo. Ja zoberiem diamanty. To sú na Dúfam, že za 2 diamanty za čo urobím. A čubne, kamo. Jasne, modrý. No tak tu. Sme automaticky dead. Počkaj. Za 2 diamanty môžem toto. No tak tu musíme čakať, že...
Kamo, zabij ho. Dobre, výborne. Kokos, počkaj, som ti kus užral. Dobre. Mu to netreba. Mám usilnenia? A vlastne čo mi? Bože, musíme ísť na modrých, kámo, inak to nepôjde na modrých. Modrých dáme, podľa mňa. Aj modrí sú vlastne teda. Modrí sú dead, kámo. Tak. Tak ako ideme? To fakt? Dobre, neviem na koho ideme, proste ideme na... Ideme tam, kámo, na modrý. Stávaj sa, kámo. Alebo vieš čo, môžeš ty stávať, kámo, ty si boss. Iš to mal šťastie. Šťastie proste, nič viac. To mal mega šťastie, kámo. Neviem, sa tu krútime jak dementi nidzom. Ja si to užral. Budem ti hodiť, čakaj. Stop. Teammate. Bro. Kamo, ja na to môžem čubať, kamo. Vieš čo, ja na to čubem, kamo. Ideme na server a ideme, kamo, ísť PvP a na to čubať, kamo. To som sa extrémne nasral. Dávaj. 13 minút točím. Čo tak dlho čube ti? Dobre, to je jedno, aspoň bude content. No, ideme na ňu. Na PvPčko. Čo pôjdem, kamo, Pôjdem... Master ten Blena, lebo tam ho vždycky môžem zabiť. A ešte kúkaj, to mi tu dali, kamo. Týpka, ktorý nevie bez tak bojovať. A všetko vypijem. A ty dostaneš, kamo. Kamo, tak. Ten vie bojovať, no. Musím priznať. To je štít, kamo. Jejda. No tak toto neviem, kamaráti, akože, lebo... Ja som majster PvPčka, ale toto je moc. Čo? Dobre.
Akože ja zabíjam tom typky, ale toto neviem, kto bol, akože to bol asi dosť dobrý. Ideme, Mejska mi akože ide, ale nevieme jak dobrá. Vidíte, posúďte. Vidím, že tam je typek, ktorý bez tak s tým vie robiť. By the way. Neznášam, keď má takto kurňa litru. Už píkam. Jeda. Už mohol byť predtým dead... Čo? Už mohol byť dead, kamo. Kamo, keby teda mal ešte elitru, kamo je mŕtvý. Čo? Akože brácho, seraš ma dosť. Značím, keď je takto s elitrou, kamo. Bojuje, kamo, ja to tak nemám rád. Jasne, more, počkaj. Vedím na trofisku a to bože, iba. Si, kamo, to je všetko, čo vežem. Kamo, ja ti zničím sa štít. PvP, kamo, budu mať PvP, kamo, keď sa nebudeš. Bracho, či už 20 minút budem točiť, kamo, to. To není možné, kamo, toto. Čo je? Jej, no, tak ja som mal shit. Tak toto neviem. Tak nič. Tak toto, akože, ja neviem prečo ich nedávam teraz, kamo. Ja keď netočím video, ja dávam každého na typka. Teraz točím video, ja nedám nikoho, kamo, ja to nechápem. Kamo, zase toto tu je, kamo, ja to tak nezašal. Practice. Ideme na to. Tak, počkaj. No konečne, toto mi pôjde, kamo, to som najlepší. Kamo, šmaria, to sú veci, kamo, k tomu hovorím veci. Hovoríš ti, kamo, povedať. Tak to využijem. Jeda, on je tu. What? Čo, kamo? Ja tomu nechápem dnešného videa, nechápem, proste dneska mi nič nejde, kamo. To není možné. To není možné, dneska mi nič nejde, kamo. Proste ani... Kamo, ani bloky tu nie sú, kamo, nič. No tu jak mám ísť na stred? Kamo, však tu nie sú bloky. Čo? Tu nie sú reálne bloky, kamo. Ok, tak asi budem musieť naťažiť jak idiot, že? Musím ťažiť. Všade sú bloky, len tu nie, kamo. Toto nie je možné. Ja si na to budem mať najlepšie veci. Ja zase zdochnem, kamo. To nie je možné. Ale reálne ja nechápem to, prečo neboli bloky, kámo. Lidi. Ustávaj konečne. Poď, kámo. Však ho má... Konečne. Čo? Jak to vyhral? Tak to... No mám extrémne nervy. To není možné, kámo. To není možné, kámo. Ja idem hneď na stred, ja to môžem šubať.
Prisahám, ja keď som mimo videa, ja každého dávam dole, kámo. Prisahám, Pavlovka. Ja každého dávam, kámo. Môžem ísť, neviem čo, môžem ísť Shield PvP, kámo. Aj to udávam každého, kámo, ale ako... To mi nebaví, kámo. Toto dávam. Možné, kámo. Ešte čo mi dáš... Kámo. Čo za tým, kámo? Kamo, on ma dal sekerkou, ja som zabudol. Kde ja som si to... A to nemá zmysel, kamo. To nechápem, kamo. To nemám nervy, kamo. Hoši. Ja neviem ani, či vôbec toto video stojí za to, akože, čo mám tu dať, kamo? Aký som majster, aký som čo? Ja ani neviem... Ešte rovno ukončím video, kamo, to nemá cenu. Tu, kamo. Poďme ukončiť video, kamo. A tu ukončím, kamo. Hoši, dnešné video u konca, takže trochu sa nepodarilo, nič mi neišlo, ja som furt prehrávam, nič mi nejde, prisahám Bohu, že keď mimo videa som, proste hrám každý